Tieto priestory momentálne sú prázdne. To je tzv. Zimovisko, aj keď teda v prípade sibirského tigra to zimovisko v tom pravom slova zmysle by nebolo treba, pretože on so zimou nemá problém. Ale teda každá táto stavba je vykurovaná, či už podlahou alebo panelmi, takže hlavne, čo je spoločné pre všetky zvieratá, slúži to ako taký prevádzkový priestor. Jednak tie zvieratá si tam oddychnú, zálezu do tepla, ale takisto, keď ošetrovateľ potrebuje ísť do výbehu, tak vtedy tie zvieratá sem prídu. No a na to, aby prišli, tak samozrejme musia byť dobre motivované, takže takto my im tu každý deň naukladáme takéto dobrodky, aby oni, keď vojdu donútra, aby si tu vždy niečo našli a potom zase druhýkrát, aby ochotne išli. Takže takto to považujem za pripravené. Teraz idem otvoriť tie dvere a tigre nám sem vzorne vbehnú a ja budem môcť ísť do výbehu. Takže momentálne sme si tigre zavreli donútra a ideme teda do výbehu prichystať komentované, alebo meso na komentované krmenie. Tak toto vyzerá potom nachystané už vopred pre jednotlivé tie skupiny zvierat, takže tu máme pre Timura dnes zostane toto. No a toto meso dáme tam nad vodu, na to lano, aby sme teda trošku tie tigre motivovali, že pôjdu do vody. Oni s tým nemajú problém, tiger rád chodí do vody, takže... Dobre, toto by sme mohli tam ísť odniesť. Takže takto to tu zavesíme, trošku posuneme ďalej. A tiger si to tam potom pôjde vyloviť. Jednu porciu sme zavesili a ďalšie teda tu poschovávame po výbehu, aby jeden tiger pôjde teda do vody a ďalší tu budú behať a hľadať si. Uvidíme, kto si to vyberie. Je to na nich, jak sa o to rozdelia. Takže toto tu len tak poschovávame rôzne. Vždy to dávame na iné miesta. Tak, a výbeh je pripravený, ešte tuto z krvi trošku, aby im to voňalo.